Sledujete správy televízie Gimoš. Tak tešíme sa veľmi, že sa tu vidíme so žiakmi osobne v škole a myslím si, že tento ročník bude úžasný, že aj žiaci si to budú užívať. Prakticky na 2 roky COVID zastavil život na škole. Ten sa však už pomaly rozbieha a jednou z prvých lastovíček je literárny Weimar, ktorý tradične organizuje predmetová komisia nemeckého jazyka. Súčasťou školy je od roku 2005. Pandémia COVID-19 túto súťaž prednese poézie a prózy nemecky píšucich autorov na 2 roky zastavila. Takže v tomto roku napísal už svoju 16. kapitolu. Serióznosť súťaži dodáva aj fakt, že sa ju učiteľky nemčiny na škole snažia vždy s niečím výnimočným spojiť. Každý ročník je venovaný nejakému nemecky píšucemu autorovi. Tentokrát je to dramatik Heiner Kippert, pretože si v tomto roku pripomíname 100 rokov od jeho narodenia a 40 od jeho úmrtia. Keďže je to súťaž a je nutné určiť víťazov, porota sa pri hodnotení výkonov zameriavala na niekoľko dôležitých faktorov. Dôležitý je celkový ten umelecký dojem. Samozrejme, porota berie do úvahy aj to, ako je ten súťažiaci naučený ten text a jeho výslovnosť, aj to, ako pracuje napríklad s publikom. Aj keď sa kvôli pandémii väčšina súťažiacich Weimaru zúčastnila poprvýkrát, porotkyne mali medzi nimi svojich favoritov. Najčastejšie sa medzi typmi na víťaza objavovalo jedno meno. Priznám sa, že mojou favoritkou je Frederika Špáková z 3. G. A učiteľka Mariana Gmiterová veľmi presne vedela, prečo favorizuje práve Frederiku. Má to nemčinu veľmi rada od srdca, že počúva doma takisto nemecké pesničky, že je veľmi aktívna na tých hodinách a že jednoducho má taký celoplošný záber. Tip sa nakoniec potvrdil a tretiačka Frederika Špáková 16. ročník literárneho Weimaru vyhrala. Na druhom mieste skončila aj spolužiačka Viktória Rimarčíková. Stupne víťazov doplnila štvrtáčka Kristýna Kašperová. Pre televíziu Gimoš Simona Kijovská.